Niekto niekedy a nie tak dávno povedal, že knihy a klasická literatúra v podstate končí. Ja som si na túto tému pozval pred kameru toho najpovalanejšieho, teda spisovateľa a dokonca spisovateľa detskej literatúry, teda tej novej generácie. A síce Braňa Jobusa, vítaj u nás. Čaute. A hneď sa ťa samozrejme spýtam na to, čo som práve povedal, respektíve to, čo niekto iný povedal. Máš aj ty ten pocit, že... Ale vôbec ne. Hneď poviem, že vôbec taký pocit nemám, lebo prežili sme už kotúčové magiše, kazetové magnetofóny, prežili sme CDčka, prežili sme toto médium, tu zostáva stále. A keď ideš niekde do Egypta, do toho múzea ich, tak tam zbadáš knižku, ktorá má 5000 rokov. Čiže podľa mňa nič lepšie, čo sa médií týka, ako kniha, ešte nie je vymyslené. A takisto, aj keď začali elektronické, aj keď si čítame z iPadu, aj keď si robíme radosti, že aj iným spôsobom si tú knihu už vieš dnes prečítať v počítači, stále sa tá kniha celkom drží. A myslím si, že stále je o knihu veľký záujem. Tá klasika, že si to chytíš, zoberieš si to so sebou. A dokonca už teraz by som povedal, že niekedy je aj výhoda, že už si odstrihnutý od toho online priestoru, keď chceš mať ten svatý pokoj. Takže s týmto nesúhlasím a knižka je veľce dobrá. Sa mi to ľúbi. Čiže každopádne v akejkoľvek podobe, či v elektronickej, alebo teda v klasickej, takejto tlačenej, nemáš pocit, že sa menej predáva, hej? Konkrétne ty. Nebol môj zámer nejaký business plán, že neviem čo, že čo. Konkrétne v mojom prípade, ja si to veľmi vážim, to ide úplne krásne a sú to desiatky tisíc, to ide stále. Dobre, tak tí, ktorí ťa teda nepoznajú, neskôr sa k tomu dostaneme, že nie si len teda spisovateľ, ale máš si teda muž rôznych povolaní v podstate, alebo záujmov, neviem, potom povieš. Ale povenujeme sa najprv týmto knižkám. Ako si sa ty, alebo kedy si sa ty dostal a k detskej literatúre? Všetko je to, či hudba, či knihy, všetko je to o plnení si svojich životných snov a želaní. A ako 8 ročí už som si písal prvú knižečku, mám ju doma odloženú na pamiatku, čiže ja som už ako dieťa sníval o tom. A keďže som 18 rokov abstinentom, teraz marci oslavujem 18 rokov, tak v podstate až keď som sa oslobodil a keď som prestal piť a začal som žiť úplne normálne, krásny, zdravý, slobodný život, až vtedy som nabral odvahu na to, aby som si tento svoj detský sen splnil. Lebo keď robím hudbu, urobím nejakú stopu života v trojminútovej pesničke. Milé, pekné, ale do tej knihy to srdce vyžmýchaš celé. Ten priestor v knihe, to je ten rozdiel, CDčko, kniha, že tá kniha, to je tak obrovský priestor, že ty pocity tam dáš úplne všetky. To, že to je rozprávka, v mojom prípade to je len preto, keďže som abstinent, slobodný, vystrelená fantázia do vesmíru, robíš si tam, čo chceš, sranda ma baví, recesia celý život. Nikto sa ti v tom nešpára, nikto sa ti v tých príbehoch nehrabe, lebo to je rozprávka. To je celé. Čiže takto to je. Si ty teda také veľké dieťa, alebo čo predsa zrelý podľa mňa by aj všetci chlap chceli byť také dieťa veľké, len sa možno už hamba, alebo nejako, to ja neviem. Neriešim druhých. Ja robím to, čo ma baví, robím to od srdca, z lásky a naplňa ma to. Čiže som pri tom aj šťastný. Čiže ako si aj povedal, že zamestnanie alebo... Áno, je a veľmi si to vážim. Napríklad som asi jediný v Európe, ktorý odišiel z atomovej elektrárne Jaslovské Bohunice dobrovoľne, lebo to odtiaľ sa neodchádza. Je to veľmi dobrá robota. Dobre platená. Aj dobre platená robota. Ale napríklad, keď už som bol abstinentom a začali mi vychádzať rozprávkové knihy, tak nevždy to je o ekonomike, že dneska som v Žarnovici, áno, ale v doobedných hodinách. To znamená, že keď som chodil do tej roboty na Atomku, dnešný deň pre mňa znamenalo, že minus jeden deň dovolenky. Koľko máš v roku dovolenky? 20 či čo? 5? Čiže 40 razy daroval krv, všetko spravil preto, aby som mohol mať tých besied čo najviac. A tých 10 rokov som nemal tú dovolenku pre seba. Takže nakoniec som urobil taký najbláznivejší krok v mojom živote, ale to patrí k tej abstinencii, k tej slobode, že som odišiel z tej úžasnej roboty
A zariskoval som tento slobodný život s tým, že chcem a celý život o tom snívam, aby som to vyskúšal raz. A samozrejme, povedal som si, že keby som to neutiahol, tie moje rodiny a všetko, čo patrí k tomu, aby si normálne žil, tak po tom roku by som aj k lopate išiel hádzať do miešačky a betón zarábať a pôjdem rád, len aby som si vyskúšal aspoň ten rok. No ale nebanoval som ani sekundu, lebo už je to 10 rokov som tento rok. Som sa chcel spýtať, či bolo nejaké obdobie. Nebolo, a pritom bola korona, že sme boli vypnutí cez 2 roky úplne a nedošlo tam k žiadnemu banovaniu alebo zakolísaniu. Tá sloboda ma úplne naplná to, že si ty organizuješ ten čas, že ty si tam nasúkaš tých besied, ktorých teraz za normálnych okolností je 200 do roka, ale ty si ich tam dáš, koľko ty chceš. Nechceš to? To je tá sloboda. Čiže pre mňa je dostačujúce, že si na začiatku roka s ročným predstihom si zapíšem, kde chcem voľno. Aj sa mi nejaké to, ako ty môžeš, hovorím, áno, ja to tak mám. Ja mám všetky dovolenky poznačené už cez leto, kedy. Všetky, kedy píšem knihu 2 týždne, kedy odchádzam na Mauritius, kedy idem neviem, kde, mám všetko poznačené rok dopredu, lebo teraz nie kvôli knihám, ale kvôli tomu, že tieto besedy, napríklad ako tu, že to organizuje knižnica alebo mesto, tak to sa tak 2 mesiace dopredu, to je v pohode. Ale koncerty aj pol roka sa bukujú. To znamená, že niekto mi zavolá, hej, septembri, toľkateho, môžeš? Môžem. Alebo nemôžem. Čiže čo si prvé zaznamenám, to tam mám. Ale nechám si tam toľko časového priestoru, aby ma to stále bavilo, aby som mal aj na ten nádych, aj na ten oddych a aj na tú tvorbu. To je pre mňa podstatné. Čiže strašne rád si hospodárim s tým časom, ktorý mi je veľmi vzácný, ktorý mám pridelený tu na tomto svete, lebo tá atomová elektrárna bola, že šupa brutus fantastické volačo, ale na druhej strane si tam za ostatným drátom niekde v roli za penáze. Pekné, čo by za to druhý dal? A celý život tam prežil, ale ja som naozaj túžil, ako ten muflonanci, až ísť niekde sa pozrieť. A keď chceš ísť niekde sa pozrieť na týždeň, na dva, no tak už by si nemal dovolenku, no tak čo? Čiže nedá sa to zlúčiť. Jasne. Považujem to za správny krok. A však aj keby nebol správny, aj tak ho považujem za správny, lebo rád sa učím z chýb. Alebo čokoľvek sa aj udeje také, že ešte to zvládneme, tak rád to pretavím do toho dobrého. Ale každopádne toto chyba samozrejme asi nebola. Nie, dobre to bolo. Tak povedzme teda, čo a koľko si toho napísal a či teda len pre deti. Či máš no, za sebou ani... zase by som k tomu povedal, ja som spomínal, že tá rozprávka mi sedí vďaka tej mojej slobode a recesi, ktorá ma baví. Čiže ja tie knihy, oni sú pre deti, ale oni sú není len pre deti, oni sú pre všetkých. Lebo v každom tom príbehu je kús naozajstného života, to, čo som prežil, to, čo chcem, aby tu zostalo na pamiatku, keď ja tu nebudem, vy tu nebudú, decka tu nebudú, ale tie knihy tu ešte budú. Takže nepovažujem to, že to je len pre deti, ale v tom priestore, že rozprávka sa veľmi dobre cítim a zatiaľ ma to tam baví. Takže je to pre všetkých. Dobre, dá sa z tohoto vyžiť, alebo hneď teda posuniem to trošku ďalej, to, čo som na začiatku spomenul, aj ty si niečo naznačil, že teda nerobíš len toto. No, v tom slobodnom priestore som si vyskladal viacej vecí, aby sa dalo z toho prežiť. Čiže niektorý spisovateľ napíše výbornú knihu, aj sa predáva tá kniha, ale možno nemá tých 200 besied, jak ja. A ja som zvyknutý zase z koncertov, z mojich hudobných skupín, ktoré mám celý život, že viem, čo to je ísť medzi ľudí, rád sa stretávam s ľuďmi, som zvyknutý aj po nocach všelijako, či Karpatské chrbáty, alebo Vrbovské víťazy, alebo Abusus, alebo všelijaké iné projekty, kde som spolupracoval. Takže pre mňa je toto vlastne taká prechádzka rajskou záhradou, by som povedal. Lebo toto je, ono to je pre mňa fyzicky najľahšie, takáto beseda, lebo si to sám ozvučím, nikoho nezatažujem s tým, stačí mi zásuvka a spievam tu celý čas, bavím sa s tými deťmi a keďže som aj hudobník, má to takú výhodu, že
v prípade, že prídu nepripravené deti, že sa robí len fajočka, že organizuje knižnica a teraz na ženu iba sa tam kuchnúť na neho. Mne to vôbec nevadí, lebo vtedy im spievam Vácej a menej rozprávam. Vždycky sa to snažím, alebo vždycky robím to, čo ma baví a vždy viem dať niečo tomu dieťaťu alebo dospelému, ktorý príde a nemusí byť ani pripravený a nemusí čítať moje knižky. Vôbec mi to nevadí. Tak asi improvizuješ vždy tak. Na každom mieste, že to, čo sa žiada. Spomenul si teda, že si hral a hráš teda s nejakými kapelami. Čo tam teda? Aké vymenuj nejaké horky zle? Karpatské chrbáty, to hráme od 12 rokov, celý život. Ku podivu abstinencom pred rokom vo februári nás zomrel gitarista. Prepil sa k smrti, prosím, pekne. Čiže zase, keď niekto povie, že čo stále omielaš tú abstinenciu, týko, aj blízky človek, čo je blízko pri tebe, aj toto sa udeje, takáto tragédia, čiže tá závislosť je strašne silná a ja si myslím, že nikdy nebude toho dosť to spomínať tým ľuďom. A na tom koncerte, keď som úplne bláznivý a trepem tam srandy, tak naozaj tí mladí chodia za mnou a pýtajú sa, to si úplne čistý, že tá... Áno, som. Vieš, je to také milé, taký príklad, že dá sa to aj tak. Karpatské chrbáty, rocková kapela s Michailom Kocabom sme asi 10 rokov spolupracovali. Vydali sme 10 CD-čiek, všetko je na tých iTunesoch, Spotify, všetko je tam povešané. Potom mám skupinu Vrbovský víťazí s pánom bratom, hráme na záchodové rúle, rôzne nástroje, vysavače vyrábame. Napríklad môj Fulo Nanciaž má reel, lebo ja hrám na reele, takisto všetko je na YouTube, všade si môžete popozerať. Potom mám skupinu Abusus, kde som sám, lebo tam je podmienkou, že hudobník musí byť abstinent, ja som na Slovensku ďalšieho nenašiel. A zase je to podobné ako tej hudbe, čo som robil tu pre deti, lebo vytváram si to sám, tie veci, a je to skoro také, Abusus Nikoláš, keď som začal abstinovať, je to o tom, že som na tom pódiu sám, nič sa tam nedieje, spievam na podmazy, ktoré si doma spravím. Čiže nikto za tebou nestojí, o nikoho sa nemôžeš oprieť, na nikoho sa nemôžeš spoľahnúť, len to, čo si ty navaríš, to si aj zješ. A o tom je aj tá abstinencia, o tom je ten krásny, slobodný život, o tej zodpovednosti. Čiže Abusus je ťažká téma, skončil som bláznici, Pezinku som napríklad Alkačom narkomanom robil koncerty s Abususom. Oni vedeli, o čom spievam. Potom som s Miškom Kaščákom som hrával teraz zase obživné Neuropa skupina, alebo skupine Para som im tu doma dobré piesne spravil, alebo Horky, že slíže spolupracujeme, tiež im ale na troch pesničkách spievam. Teraz 1. apríla spolu s Horky, že slíže oslavujeme tých mojich 18 rokov abstinencie ve Vrbovem v kinosále. Srdečne pozývame. No alebo s pánom Lasicom Nebohým posledné 4 roky života sme spievali projekt Bolo nás 11, legendárny album, kde som si dovolil spievať dve pesničky. Sme sa tam striedali na tom pódiu. To bolo také milé. Tak všetko ma okolo tej hudby baví. Tak. No a ty si, tým toto nekončí, ty si ale aj moderátor, dokonca aj herec. Jaj, no to je také nové, by som povedal skôr, že minulý rok som hral v seriáli Oteckovia pol roka. Ja si to veľmi vážim, že ma tam zavolali, že vôbec takú dôveru dali v nejakého amatéra tam hen z Vrbového. Čiže bolo to veľmi milé pre mňa a poučné. Trošku sa mi rozšrotoval ten môj zabrzdený mozek. Tým, že som sa musel učiť nejaké texty. A hlavne som si vyskúšal šprnkať do toho mojeho problému, že taký blok nejaký sa mi zjavil, že povedať niečo, čo si ty nevymyslel. Keďže som úplne slobodný. Takže s tým som trošku bojoval. Ale dalo mi to veľmi veľa a strašne si to vážim. A na základe asi aj toho ma zavolal Jakub Nvota na divadelné predstavenie Pacho, kde hram Pachového otca teraz od jesene. Takže možno aj na základe toho tiež som tam s profesionálnymi hercami, ako je Čongor, Kašaj alebo iný. A tiež si to veľmi vážim, že sa tam mocem ako amatér medzi nimi. Je to také milé.
A mňa to veľmi baví, to divadlo, len som nikdy nebol o tom presvedčený, že či by som to dokázal. A teda na tom pódiu bavím sa s ľuďmi, nemám s tým problém, ale je to trošku iné, že sa musíš niečoho držať. Tak dáva mi to veľmi veľa a vychutnávam si to, že aj v 53. sa ti zjaví zase niečo nové, blízke tomu, čo robíš a pekne to všetko ide krásne ďalej. A teším sa z toho. Tak fajn, tak myslím, že týmto by sme mohli skončiť. Tak nech ti to píše, nech ti to hrá, nech ti to spieva, moderuje a tak ďalej. A ja ďakujem za tvoj čas. Ďakujem veľmi pekne. Pokiaľ budem zdravý, čo je úplne najdôležitejšie ze všetkého, a pokiaľ budeme mať podmienky, aké ešte stále máme, aké napríklad nemajú už Ukrajinci, tak stále sa toto všetko, o čom sa tu bavíme, dá plniť a všetky tie sny a želania sú úplne ľahko splniteľné. Tieto dve podmienky, keď sú a zatiaľ sú, tak ideme ďalej. A veľmi si to vážim, ďakujem za rozhovor a niekedy na budúce v Žarnovici alebo aj Bars de Inde. Ahoj, nazdar, servus, čau. Dovidena.